Vítajte v našom ďalšom videu. Dneska si predstavíme to, čo vám ponúkame na našom poschodí v Kvety.sk Trade Centrum Kriváň. Je to celá sekcia, celé toto poschodie je venované umelým kvetom, dekoráciám, takže my si to spolu teraz prejdeme. Máme tu napríklad takéto hortenzie v takom jesennom vydaní v cene 2,79 alebo takéto pekné kaly 8 farieb euro 29. Špecifikom našej sekcie je to, že všetko sa snažíme ladiť podľa farieb, čiže keď viete, že máte radi fialovú alebo ružovú, ktorúkoľvek farbu, tak stačí prísť k tej sekcii a môžete si vybrať z množstva ponúkaných kvetov. Takže poďme ďalej. Je to napríklad takéto delfínko za euro 99, rôzne takéto falenopsisy, 2 eurá alebo 3 eurá podľa kvality materiálov. Potom tu máme takéto gerbery za 69 centov, takéto rôzne kytičky za euro 99, to je rovnako teraz populárne, penové kvety, takéto delfínium veľké, 1,20 m za euro 99, takisto v rôznych farbách. Teraz vám ukazujem iba túto farbu, ale inde je to v rôznych farbách. Potom rôzne takéto výplňové veci, to sú okolo eura. Tieto rúže stoja 99 centov, 12 farieb. Môžeme ísť ďalej. Máme tu napríklad takúto trojrúžu za 99 centov. Rovnako takéto zaujímavé hortenzie, tiež 2,79. Potom máme iné hortenzie za 2,29. Momentálne v tomto roku sú najpopulárnejšie a odporúčame ich namiesto chryzantén aj náhroby. Takže keď ste predtým kupovali umelé chryzantény, tak teraz môžete zmeniť a tých hortenzií máme strašne veľa druhov. Rovnako takéto hortenzie 2,79. Krásna, zaujímavá stonka. Väčšina tých umelých kvetov je už urobená z recyklátu, takže nemusíte sa ani bať, že je to neekologické. Po skončení životnosti môžete dať opäť do zberu a vie sa z toho vyrobiť znovu umelý kvet. Môžeme ísť ďalej. Potom máme napríklad, kto má rád karafiaty, takúto kytičku euro 99. Potom tu máme opäť hortenzie, takéto trojkveté za 2,59. Takéto kvetnaté čerešňové halúze za 3,99. Potom tieto rúže takisto vo viacerých odtieňoch farba 99 centov. Potom tu máme napríklad takúto peknú dekoratívnu halúzku v cene euro 69. Potom tu máme lalie euro 89, trojkveté. Opäť rúže, tie sme si už hovorili. Napríklad takéto antúrie za 99 centov. Tu už máme spomínané kaly zase v inej farbe, alebo rôznu takúto výplňovú gypsofilu, ktorá je v cene euro 99. Tieto rúže takisto 99 centov. Tieto sú takisto 99 centov. Potom sú napríklad takéto luxusné dálie za 4,79, úplne ako živé. Eukalypty, rovnako rôzne druhy, euro 39, tiež asi 8 farieb. Potom takéto kytičky, tiež okolo eura. Ďalej tu máme takéto skoro ako pivónie, alebo takéto trojkveté, alebo 5-kveté, 2,79. Tieto halúzky kvetov veľmi populárne tiež na výplň euro 69. Ďalšie, tie spomínané eukalypty euro 39 v inej farbe. No môžeme ísť ďalej. Tu máme takéto zaujímavé tiež za 2,69. To je taký materiál, taký cementový efekt jesený, ako sušený. Alebo tu na takéto rúže špeciálne s takouto stonkou 2,29. Potom tu máme penové kvety. Celá takáto vetva je 8 eur a 9 centov. Rovnako sa dajú urobiť takto pekne lúpenie, keď chcete puk alebo rozvitý. A je to tiež vhodné buď do bytu, alebo väčšina zákazníkov si to bere aj do takých smutočných spomienkových kytíc. Takýto typ hortenzie je zase veľký 2,79. Alebo potom takéto kalinolisté sú 2,79 tiež. Dobré.
Ideme ďalej. Potom tu máme napríklad Euro 29. Tieto majú 4 kvety. Tiež dobrá cena. Alebo potom pri týchto tu je cena Euro 99. Takýto Fisalis tiež je v rôznych farbách. Asi 6 farieb máme. Teraz na jeseň veľmi populárne. Penové kvety 7,99 alebo takýto Eremurus 3,99. Tieto púčky takisto urobené ako suché Euro 69. Alebo potom je takýto hit, takáto tráva z peny, taký iný materiál za 99 centov. Hej? A ľubovoľne sa dá dekorovať, tvarovať a potom už tu si urobíte, prípadne si kúpite kyticu a máte celý aranžmán veľmi rýchlo hotový. Takže môžeme ísť potom ďalej. Tu máme takú jesennú ponuku. To je 3,99 sú tieto slnečnice. Spomínané Kali za Euro 29 alebo Anturie tu na vinej farbe. Potom tento Fisalis 3,99 takisto vynikajúci teraz na jeseň. Cementové rúže ďalej 3,99 dvojpúk. Hortenzie v inej farbe 2,79. Tieto listy zaujímavé, okolo 3 eur celá vetva. Potom tu máme 3,49 sú takéto plody. A rovnako tu máme tieto slnečnice, tam nevidím cenu. Ale keď aj nenájdete cenu, poďte sa so mnou pozrieť, ako si ju viete ľahko zistiť. Čiže tu nám máme takýto monitor, kde si zapípate a teraz zistíte, že cena tohto kvetu je 3,99, prípadne tam budete mať aj farby, ktoré k tomu patria. Tu vám môžem predstaviť ďalšie trávy alebo kvety v červenej farbe. Takto ďalej, ako môžete vidieť, je množstvo ďalších vzoriek, že z tohto si môžete vybrať. Cenové je to od tých 69 centov po 3 eurá väčšina tých kvetov, alebo potom sú už spomínané trávy. Takáto veľkosť je napríklad 24,99. Pekný črepník, keď sa k tomu kúpi, je to veľmi pekné. Keď si kúpite dve niekde na okno alebo niekde, tak veľmi pekne dekoruje. A potom máme toto účko je v celej sekcii červenej. Ďalej je tu na celá sekcia bordová. Spomínané už odtiene alebo nové druhy kvetov. Takisto tu nájdete takéto jesenné venčeky za 19,99 na dvere. Ďalej tu máme napríklad veľmi populárne teraz tieto pivónie, tiež v šiestich farbách 3,99 a pokračuje to takto ďalej. Takže presunuli sme sa do sekcie takejto marhulovej alebo lososovej, napríklad takáto dália Euro 59 za kus, alebo takýto Phalaenopsis tu na už spomínaný 3,99. Môžeme ísť ďalej sa pozrieť na ďalšie odtiene farby. Máme tu už aj takéto jesenné tekvičkové vence 23,99 alebo potom niečo takéto takisto 23,99. Tu máme komplet takú jesennú oranžovú ponuku. Potom nám prišlo strašne veľa druhov ovocia. Takéto kaky napríklad 3,49 za vetvu alebo rôzne takéto malé plody, tekvičky, granátové jablka, obyčajné jablka, takéto tiež veľmi pekné, dekoratívne. Cena je vždycky okolo 2-3 eur za tú halúsku. Napríklad takéto niečo stojí 3,49, takéto granátové jablko stojí 3,99, takže tiež veľmi príjemná cena. Môžeme ísť ďalej, tu nám máme abutilóny, tieto penovkové kvety, zelené listy, alebo aj takéto kozmosy v cene euro 89. Potom napríklad tieto takéto echinacei sú za 99 centov. Potom tu máme takéto vetvy za euro 39 celá vetva. Rôzne takéto pivónie, tiež v rôznych takéto farby, zaujímavé farby. Potom je tento Clematis, to je v cene euro 99 4 stonky.
Eremurusy, ďalšia farba, to sme si vraveli, 3,99, 2,59 takéto Alia, 99 centov tieto rúže, veľmi pekné, 6 farieb. Potom sú napríklad 5,99 sú celé takéto vetvy kvetov. No, ďalej tu máme aj takéto veľké kvety za 15,99, to sú skoro 2-metrové. Potom tu máme takéto eukalypty už spomínané za euro 99 celé vetvy. Vlčie maky krásne za euro 69 sú až takéto veľké. A tým, že sú na dróte, tak sa dajú tvarovať ľubovoľne, že keď máte nejaký zámer s tým robiť, tak sa to dá krásne vytvarovať. Ďalej tu máme listy, alebo euro 59 sú tieto kvety, 4. Takisto 99 centov sú tieto rúže, eukalypty. Potom je tento materiál, takisto veľmi pekný, žiadaný teraz. Tam toto stojí okolo 2 eur. Presne neviem, ale tiež môžeme potom si to skontrolovať v prípade, že neviete cenu, tak každý má kód a vieme si to tam pozrieť. Potom je napríklad takéto iné hortenzie 3,99. Potom je takáto kampanula, takisto pekný kvet, cena je okolo eura. Potom sú takéto trojrúže veľké. Tam je cena asi 5 alebo okolo 5 eur. Pardon, tam je cena 3,99. Dobre, čiže to máme. Potom máme napríklad za euro 99 takéto penové kvety. Tiež sa dajú takto tvarovať. Niekto to používa aj do vianočného stromčeka, alebo len tak na dekoráciu, takže euro 99. Dobre, 69 centov také ružové púčiky. Euro 99 táto skabióza. 2,49 takéto ranunculusy. Potom máme aj takéto cortadérie 3,99, tiež viac farieb je toho. Potom máme takéto penové hortenzie, alebo takýto kozmos, tiež veľmi populárny, euro 99. A potom tu máme, toto je veľmi obľúbená rúža, ktorá nemá trne, cena je 69 centov. A taký šušťavý materiál, je to celkom tiež také príjemné. Takže toto máme. Potom máme napríklad takúto veľkú podobnú rastlinu ako z filmu Adela ešte nevečežala. Takže to je 5,19. Ďalšia sekcia je takáto biela púdrová, napríklad takáto kytica v 12 farbách 3,39. Potom tu máme pivonky, hortenzie, takéto kvety za euro 69, už hotové. Taká malá kytička, hortenziové vence 23,99. Takýto veniec na dvere vyzerajú ako sušené. Potom tu máme zase takúto krémovú, 3,49 sú takéto veľké pivónie, alebo potom sú tu na tieto drobné kvietky za 2,99. Takéto ako nejaké kamilky. 2,79 hortenzie. A potom celá táto sekcia je napríklad takéto malé venčeky. Tieto stoja 3,99. Senka sa dá dať do stredu aj sviečka a pekne to môže byť ozdoba na stôl. Potom veľmi predávaný je tento veniec, 19,99, je to taká imitácia sušených kvetov. Keď sa pekne nastaví, napravia tie kvety, tak to veľmi pekne tiež vyzerá. Tu máme potom takú krémovo-bielu sekciu. Tu sú aj také lacnejšie kytičky, alebo potom aj takéto najväčšie kytice, ktoré máme, ktoré majú 38 stoniek. A tie stoja 19,99 a kytičky tu začínajú už nejakých 2,49 a postupne koľko majú kvetov, tak toľko stoja.
Môžeme ísť ďalej. Vence 19,99. Potom máme tiež takéto drobné kytičky, napríklad takéto gipsofily 2,99. Alebo potom také malé kytičky po 3 eurá. Dobre, potom máme napríklad takéto tiež karafiátové kytičky malé. Tie sú tiež 4,79 €. Alebo takéto kytičky. Potom máme striebornú sekciu, napríklad takáto hortenzia 3,99. Rôzne vetvy, listy, takéto napríklad vyzerá to ako šišky alebo taká čačina, €49. A napríklad také kytice, alebo aj tieto, takéto eukalyptové vetvy, tie sú takisto 2,29. Potom tu máme takéto kytičky za 3,49, to je už hotové. Alebo takáto výplň, spomínaná táto kytička 3,49. Alebo potom sú tu na tieto orchidei takisto okolo 2-3 eur. Tieto nie sú nejaké drahé. Je tu aj napríklad za 2,49 takýto asparát. Potom tu máme za €39 pšenicu striebornú, alebo takýto brezový list za 2,39 tiež taký lesklý. K Vianociam sú potom takéto vetvy, ale tých budeme mať hodne viacej a predstavíme si ich potom s vianočnou výzdobou. Premiestnili sme sa do zlatej sekcie, čiže takáto hortenzia 3,99, už spomínaný tento eukalyptus 2,29, ale v zlatej farbe, antúrie 99 centov, takto zabalené. Potom sú rôzne eukalypty, tie sú od 90 centov vyššie. Potom je takáto orchidea, zaujímavé prevedenie, taká priesvitná. Cena môže byť okolo 3 eur. Monsterové listy 2,99 zlaté. Super to vyzerá na svadby s krémovou farbou, veľmi dobrá kombinácia. Aj veľmi je to populárne teraz. Potom sú takéto vetvy, tiež cena je okolo 2 eur, nemám tu, ale nie je to tiež nejaká veľká cena. Potom sú takéto guličky 2,99, predáva sa hlavne na Vianoce. Potom je hortenzia tohto typu €39. Táto kala, tuším, 99 centov a menšia kala 69 alebo tak nejako centov za jeden kus. Takéto pekné €39, tiež veľmi zaujímavé a tá farba zlata je taká pekná. Potom je eukalyptus tento, €39, táto vetva 5 kusov. Potom sú tieto cesnaky, cena je €39 za 3 kusy. Potom je tento takýto ilexový list €39, €79 máme toto, je to tiež viacej stoniek, asi 7 alebo 9. Tento list krásny za €39, takýto obrovský, rovnako je na dróte a môžete s ním robiť, čo chcete a vyzerá to perfektne na vyplnenie nejakého miesta. Potom sú takéto orchidei, to je okolo, tuším, 3 eur, nemám tu cenu, ale není to tiež drahé. Potom je táto jarabina alebo niečo podobné, tiež zlaté listy, 5 vetiev, môže to okolo do 2 eur stáť, alebo tak nejako. Potom sú tieto 3,49 je toto, to sú tieto takéto lístky malé na celej vetve a potom je niečo takéto, nemám cenu, ale keď nás prídete pozrieť, tak spolu zistíme. Potom je asparát €49, takáto orchidea €59, potom je niečo takéto €39,
Takže môžete vidieť, že je to všetko väčšinou tak okolo eura. Toto je euro 79, je napríklad tento palmový list za 3 kusy. Potom je takýto list, pekný, tiež taký plný. To je tiež okolo do 2 eur maximálne. Ginkgo, euro 39 za celú vetvu. Potom je takéto niečo, je euro 29, eukalyptová vetvička. Ďalej máme takýto list za euro 39. Rovnako sa dá takto ohnúť na drôtiku, takže môžete s ním tvarovať, čo potrebujete. Potom euro 39 je tento palmový list. A tu už prechádzame do sekcie takejto zemitej hnedej. Takže euro 99 je napríklad táto hortenzia. Potom je tento nádherný list, takýto veľký lotosový. Okolo asi 2 eur by mal stáť. Nie je tiež nejaký drahý. Potom s tým cementovým efektom sú takéto listy 2,99. Zaujímavé dekorácie. Monsterový list takisto je 2,99. Potom je tento aspleniový list. Si myslím, že niečo podobné bude. A môj obľúbený je tento lotosový. Tento má ešte aj takúto dieru tu urobenú, čiže úplne autenticky. A keď plánujete niečo také väčšie, taký krajší aranžmán, tak je to perfektné. Toto všetko je na drôte. Viete si to pekne vytvárovať, ako potrebujete. A vyzerá to super. Takže toto odporúčam. Na niečo zaujímavé, moderné. Potom tu máme za 3,99 je niečo takéto, zase také iné prevedenie. Robí sa to z recyklátu a pôsobí to tiež takto ako taký vysušený nejaký skelet listu alebo niečo podobné. Euro 79 je napríklad táto alokácia, čiže to tiež je taký cementový dizajn na tom, rovnako toto, rovnaká cena. Potom je Antúria 2,79, to už sa presúvame do takej čiernej. Tento typ Antúrie 2,29, to je klasická makrofila. Potom sú tu v iných farbách tie listy, čo sme už spomínali, takéto plody, to sú okolo 3 eur. Potom sú tu tieto listy 2,99. Lotosové sme si už ukazovali, cementová rúža 2,19 je za toto. Tieto sú 7,39, táto vetva, nádherná taká trnka a veľmi pekne tiež sa dá tvarovať. Takže presunuli sme sa do ďalšej sekcie, sme v modrej sekcii. Tu nás sú odtiene takejto blankitnej modrej alebo klasickej takej slabomodrej. Opäť sú tu hortenzie 2,79 alebo takéto makrofily 2,79, penové kvety 7,99, 3,99 táto hortenzia, takáto je 2,79, tieto trávy takisto veľmi pekné, cena je 2,59. Potom sú ďalšie hortenzie, orchidei 2,99, 3,99 takéto veľké trsy kvetov, nádherné sú aj takéto a úplne autentické irisy 2,99 s pukom, 8 farieb ich máme, krásne do vázy, 3,99 tieto, alebo potom takéto okolo euro 49 sú tieto takéto vetvy. Potom tu máme takéto veľké, tie sú okolo 7 eur, čerešňové kvety, alebo takéto hortenziové 2,79, takéto niečo. Takže to máme takéto. A tu máme potom 2,29 sú tieto hortenzie, pivonky, alebo rúže po 99 centov. Ďalej tu máme trávy, takéto umelé, pumpové, na dekoráciu asi 24 odtieňov, 2,99 je táto. Potom do toho na výplň je takéto niečo, euro 99, rovnako toľko odtieňov.
takéto vrtulky tiež okolo 2 eur a potom sú takéto motýliky do toho, to je euro 29. A celé takéto otiene 2,99, euro 29, tu na tieto motýliky euro 99, tieto 2,99 alebo potom takéto otiene. Sme v sekcii takej zelenie a doplnkov. Tu máme takéto krásne asparáty alebo niečo také ako ihličie to vyzerá. To sú okolo 2 eur. Potom sú tu takéto eukalyptové halúsky euro 69. Euro 79 sú tieto halúsky. Potom sú 2,79 sú hortenzie. Euro 99 sú tieto penové kvety. 7,99 sú takéto amaranty zaujímavé. Takéto veľké. Potom sú takéto asparáty, tam takéto pekné sú 2,99. Alebo potom za euro 79 v rôznych farbách sú potom takéto. Potom máme za 2,49 aj takéto zaujímavé rúže. Nie sú umelé, ale sú také látky zvláštnej. Tu na už spomínané lotosové listy 3,29, 2,49 sú tieto cementové rúže. Potom sa môžeme presunúť tu 3,49 je toto. Potom sú tieto za 3,29 takéto antúriové listy. Toto stojí, podobne ako tam bolo, okolo, nemám tu presne cenu, ale euro dačo. Potom sú takéto asparáty, takéto ruskusy tiež pekné. Tu sú takéto vetvy, imitácie, alebo takáto visiaca breza 2,99. Potom sa môžeme presunúť tu. Toto je 7,99 penové kvety. Takáto vetvička je euro 89. Cementové rúže sme už aj mali. 7,29 sú takéto veľké kvety. Potom tu máme rovnako tieto. To sú okolo 6 eur. Hortenzie zase iné farby. Toto by malo byť 4,99. Potom toto je 2,19 takéto. Cementové rúže tiež asi okolo eura dačo. Tieto sú 2,29 konkrétne. Hortenzia táto je 2,39. Takéto niečo ako prosoto vyzerá euro 29. Potom je takáto zvláštna hortenzia, taký materiál iný 2,99. Takisto cementové alebo skabioza, iná farba 2,99. Potom je 5,99, je takáto veľká vetva na také väčšie aranžmány. A tu máme potom ešte penovky, pivonky, 59 centov sú rúže, alebo takéto niečo, toto by malo byť do eura. Takže z tejto sekcie sme zatiaľ tu, poďme sem. Tu máme trávy, 2,99 potom takéto dvojrúže, krásne antúrie euro 29. Potom je tu takéto niečo, takéto vetvy, to stojí tuším 2,79. Potom je tu takáto iná ako jarabina, 3,99 vetva. 3,99 je aj táto zvláštna orchidea, alebo potom takéto trávy. Tieto listy sme už niektoré aj mali. Potom tu máme takýto hnedý sušený efekt. 2,49 je tento krásny asparád alebo imitácie takého niečoho. 3,69 sú tieto sušené listy. Potom sú tu plody, takéto krásne jesené tiež 3,99. Alebo takéto plody, alebo takéto eukalypty. Toto sú také veľmi príjemné ceny na to. Konkrétne tam neviem, ale to okolo 2 eur bude stáť. Môžeme ísť ďalej. Orchidee, toto sme už všetko mali. A tu máme ešte nejaké takéto veci. Ďalšie eukalypty za euro 89. Tieto sú konkrétne.
alebo potom takéto penovkové veľké listy za 5,80. Chcem vám predstaviť aj širokú ponuku preparovaných kvetov. Napríklad takýto preparovaný eukalyptus je už mumifikovaný, že nepotrebuje dávať do vody. Vydrží takýto krásny 2 a viac rokov. Cena 5,99 za zväzok. Potom máme rôzne hortenzie, asi 16 farieb v cene 7,99 za jeden takýto veľký kvet. Takisto sú tu na rôzne farby. Tento Ozotamnus 4,99. Napríklad Echinops v cene 4,99. Potom napríklad plody eukalyptu 5,99. Takéto. Iný eukalyptus, tu na cena je 4,5. Tento je konkrétne 5,99. A potom je Cinera, ten býva aj v bordovej farbe, aj v inej. Tu máme hortenzie, takisto cena 7,99. Keď sa ten obal dá preč, tak sa ten kvet roztiahne. Potom je napríklad výborná táto preparovaná limonka. Cena je 4,99. Tu sú tie spomínané eukalypty iné farby, 5,99. Dajú sa tie lístky napraviť, čiže oni budú potom vyzerať pekne, alebo tento je 5,99. Potom je napríklad táto Kraspédia, cena je 6,99, 20 kvetov, tiež preparovaná s takou mäkkou stonkou je. Ďalej tu máme takúto limonku bielenú, tam je cena 6,99. Tie spomínané hortenzie, iná farba 7,99. Ozotamnus, to sme si hovorili 4,99, iná farba. Ďalej tu máme eukalypty v takejto jesenej 5,99. Rovnako limonku 4,99. Gypsofilu bielenú 6,99 a potom aj klasickú. A ešte sa poďme pozrieť semka. Čiže tu máme 3,99 je tá preparovaná limonka, limonium a rôzne ďalšie veci. Ale takisto nás príďte pozrieť a budete vidieť, čo všetko máme v ponuke. Budeme sa na vás tešiť.